Ani chladnejší maj nezabranil trendu klesajúcich predajov, ktorý pozorujeme v sieti pred letom každý rok. Potešili nás však kampane zo segmentu darčeky a papierníctvo a šport. Neprehliadnite taktiež dve dôležité zmeny, ktoré nás v sieti čakajú od 1.7. Ja som Zuzka a vy sledujete Minútku s Dognetom. Maj oslavujú nielen všetci zalúbení, ale taktiež matky a začiatkom júna aj deti. Nemožno sa preto čudovať, že najvyšší nárast konverzií pozorujeme v segmente darčeky a papierníctvo, a to až o 28%. Najobľúbenejšou kampaňou je Faxcopy.sk. Naopak pokles pozorujeme v segmente elektronika a svetlá, kde bohužiaľ skončila dlhodobo obľúbená kampaň Planeo.sk. Potešili nás však kampane zo segmentu šport. V tomto segmente vidíme najvýraznejší nárast priemernej hodnoty objednávky, a to až o 19 eur. Najviac ste si zarobili v slovenských kampaniach Decathlon a Exisport, pričom Exisport je kampaň, ktorá vedie aj majovému rebríčku skokanov s nárastom konverzií o viac ako 200%. Od 1.7. prechádzame naplno na nový systém a preto tohto termínu už nebude pôvodná administrácia dostupná. Taktiež od 1.7. budete môcť požiadať o vyplatenie v prípade, že minimálne 90% vašich konverzií pochádza z nových odkazov s reklamným kanálom. Vďaka vašej skvelej spolupráci však už teraz prichádza väčšina konverzií z nových odkazov, za čo vám touto cestou veľmi pekne ďakujeme.